No, krásny deň, milé dámy. Ja vás pozdravujem dnes takto trošku z rána, pretože po obede mám hodinky krásy. A teda po obede sa mi nebude dať vysielať, ale určite ideme pokračovať v našom seriáli Ako sa starať o pleť v zime a čo odporúčam na pleť používať. Zatiaľ sme si prešli produkty ako je Naturali olejček, ružový puding, fialový puding, extra zvláčňujúci nočný krém, upokojujúcu očnú masku, Naturali balzam tyčinku, super sérum hydratačné, sérum C plus E a upokojujúce obnovujúce mliečko. No a teraz by sme sa dostali ku maskám. Masky sú veľmi dôležité aj v zime, určite, pretože, a nie že aj v zime, ale v zime hlavne, pretože už sme si povedali, že ako je naša pleť namáhaná, ako je vystavovaná tým teplotným rozdielom. Minusové teploty idem dnu, plusové teploty, koľkokrát je tam 40 stupňov rozdiel, vzduch vysušuje nie to len vnútorné prostredie, ale aj našu pokožku. Potrebujeme naozaj zaradiť do starostlivosti hutnejšie, minimálne o stupeň masnejšie krémy, ale masky. Dievčatá, mám tu prvú vynikajúcu, výbornú hydratačnú gelovú masku, ktorá je fakt pre každú jednu z nás. Čiže nie je to taká, že špecifická maska, ako je čierna maska na čierne bodky, ružová ilová maska, hlavne na také zmiešané, masnejšie plete, kde stiahnete pory a podobne. Hydratačná gelová maska už v názve má, že hydratačná. Je to naša maska lenivka a nazývame ju lenivka pretože ju ako jedinú viete dať po nočnom kréme. Ona je priesvitná. Nikto vám ju nebude vidieť. Pozrite sa na to. Nikto nebude vidieť, že tú masku máte. Nechajte si ju pôsobiť do rána, prípadne ju viete miešať. Včera som vravela tú kombináciu, zmiešať si ju kľudne s Naturali olejčekom a čo sme tam ešte dávali a extra zvláčňujúci nočný krém a to si dajte na koniec, na pleť, večer po nočnom kréme, je to špica, je to bomba. Ale v čom je táto maska výborná na všetky typy pleti? Suchú, normálnu, zmiešanú, masnú. Obsahuje veľa vitamínu C, keďže má v sebe výťažky z plodov austrálskeho stromu kakadu plum, kde je veľa vitamínu C. Je vynikajúca na ekzematickú pleť, na červené žilky, na lišaje, na lifting, podporuje extrémne tvorbu kolagénu, elastínu, čiže vy sa ráno zobudíte a ona do rána vyťahuje vnútornú vodu na povrch, čiže tá pleť bude vypnutá, vyliftingovaná, na červené žilky perfektná na také začervenania, na jazvy je výborná, čiže na doliečenie pleti po akne napríklad, keď máte jazvičky alebo akékoľvek nedokonalosti na pleti, Ildy, ahoj, obsahuje aj vitamín E, to je vitamín krásy, je tam kyselina hyaluronová zapuzdraná, čiže fakt totálny lifting vám to urobí na pleti. Vynikajúco viaže prirodzenú vlhkosť pokožky. Potom obsahuje ešte aj rozmarín, ktorý hojí, lieči, regeneruje, čiže je to aj taká hojaca maska, ale naozaj krásne zhydratuje, mám s ňou vynikajúce skúsenosti. Čiže je na exém, na lupienku, na jazvičky, rozšírené pory, žilky, na akúkoľvek pleť. Dávame si ju inak aj ako zábal do vlasov, čiže ešte aj to je super. Alebo ak máte také suché kožné ložiská vo vlasovej časti hlavy, aj tam si ju dajte a nechajte do rána pôsobiť. Čiže naozaj maska, ktorá sa dá miešať, viete ju napríklad používať s maskami, nielen po nočnom kréme, ale s maskami. Ja ho veľmi rada miešam. S čiernou maskou, s rúžovo-vilovou maskou. Tie masky sú také šťavnatejšie, fajnovejšie. Nie sú také, že hneď sa že vám hneď stiahnu pleť a je to také nepríjemnejšie. Ale táto maska je naozaj vynikajúca. Čiže hydratačná gelová maska. Potom určite biocelulózové masky. Liftingové biocelulózové masky, o tých sme si už veľa vraveli. Sú to naše najliftingovejšie masky. V celej sade nájdete 4 balenia, už o nich veľa vieme, ale je to najluxusnejšia, najliftingovejšia maska. Vynikajúco hydratuje, krásne upokojuje, regeneruje pokožku. Čiže ona nie je že len liftingová, ale ona vám stiahne červené žilky, na akné je vynikajúca. Samozrejme na lifting, na čokoľvek na pleti potrebujete poriešiť, ale naozaj po tejto maske vidíte hneď výsledok. To vás začne pnúť, ale príjemne pnúť. Úplne tá pleť bude vypnutá, krásna. Dajú sa tie záklapky dať aj na oči, čiže aj na padajúce očné viečka. Tá želatinka, ktorá vám tu zostane, vy natierate sa ňou celé.
Čiže používate ju tak, že ju vlastne vyberiete, stade má 2 obaly, vrchný, spodný, len to vnútro si dáte na pokožku. Tá vodička alebo tie výživné látky, ktoré tu zostanú, tak sa vynatierajte, krk, dekolt, ruky, ramena, zadoček. Proste to má toľko výživných zložiek, je tam dokonca aj plamatka zelná. A plamatka zelná je top biorastlinná zložka, ktorá vynikajúco a rýchlo vyhľadzuje vrásky. Účinky podobné botoxu. Účinky podobné účinkom botoxu. Takže naozaj vynikajúca maska, ktorú určite odporúčam každej jednej z vás. Celé balenie stojí 84 €, ale to je luxus, ktorý sa naozaj oplatí si dopriať. Čiže 2 masky sme si už prešli a mám tu ešte masky, ktoré sme si tiež prechádzali tento týždeň a to je dvojkroková hydratačná látková maska. A dovolím si tvrdiť, že ak nechcete toľko investovať do týchto biocelulózových masiek, tak zainvestujte, dámy, do týchto. Toto celé balenie stojí 52,70, máte ich tu 8 kusov. Ja neviem, či je tu presne 8 kusov, lebo ja to stále dávam ako darček, alebo ja používam, vybrala som to z chladničky, lebo fakt je to najpríjemnejšie, keď to vyberiete z chladničky, dáte to na pleť. Používa sa tak, že je vysokohydratačná. Používa sa tak, že tu máte biocelulózu, čiže celú masku a tu je tá výživa, do ktorej sa musí namočiť táto maska. Čiže vy ju normálne len zohnete, už sme si to ukazovali vo videjkách, tento vrch stlačíte, tá vodička prejde do masky, maska sa v tom vymočí, vyžmýka, vy to tu otvoríte, tu je pekne ukázané, tu to otvorím a vyberiem tú masku odtiaľ a dám si ju na pleť. Viete ju používať ráno, viete ju používať večer. Ešte ma teraz napadlo, že som vám tu zabudla povedať, ja som sa asi zakecala, že tieto biocelulózové masky používate ideálne večer po vyčistení pleti, ale musí byť úplné vyčistenie pleti, čiže predtým si dávame aj repair peeling. Úplne vyčistená pleť a na hodinu. Kľudne, minimálne 3/4 hodina, kľudne hodinu, nech to má také účinky, aké to má mať. A po tejto maske nočný krém úplne stačí. Nič iné vám netreba. Túto viete používať ráno, večer, 20 minút, 30 minút, 10 minút, proste fakt taká rýchlovka na osvieženie pleti, ale dovolím si tvrdiť, že tie účinky a ten výsledok je veľmi, veľmi podobný liftingovej biocelulózovej maske. Je to vynikajúca maska. Jedna vás vyjde približne 6 €, keby ste chceli jednu odskúšať, tak aj takto sa vieme dohodnúť. No a s tým, že táto maska vlastne poviem vám také zloženia a budete vedieť, že čo robí. Alebo nebudem vraviť zloženia, poviem, čo robí. Hydratuje pleť, je na všetky typy pleti, výborná na aknóznu, na citlivú pleť, na extra suchú pleť, zjednocuje tón pleti, je výborná na lifting, zvyšuje produkciu kolagénu, elastínu, rozžiari pleť, výborná na pigmentové škvrny, upokojí, podráždenú pleť je výborná taká, má hojivé účinky, že ak máte akékoľvek podráždenie na pleti, tak vynikajúco to stiahne, minimalizuje póry, čiže ak máte aj rozšírené póry, je výborná v tomto, odstraňuje nadmerný mas a stiahne začervenanie. Čiže dvojkrokové látkové masky, vynikajúce vrelo odporúčam. No a poďme teraz na peeling, ktorý hydratuje. A možno si veľa o ňom nevravíme, ale ja by som ho chcela ukázať. Je to Naturali peeling. Je to z rady Naturali, ktorá je čisto fakt prírodná. V tejto rade máme ešte 3 produkty. Naturali olejček sme si už ukazovali, ale je tu ešte aj čistiaci krém, Naturali olejček, Naturali tyčinka, aj tu sme si ukazovali, a Naturali peeling. Čiže tento peeling je vysokohydratačný s tým, že môžeme ho používať aj ako masku. Ja som to vyskúšala minule a buď to urobíte tak, že proste vyčistíte si pleť, to je, no, nemám tu teraz vreckovku, tak nechcem to veľmi sypať, proste nasypete aj to biely prášok. Vo veľkosti mince vám to stačí. Vyčistíte si pleť, nakvapkáte tam pár kvapiek vody, začne to sypieť, lebo je tam jedla soda bikarbóna, ktorá robí fakt, že totálny detox na pleti, začne to sypieť a vy peelingujete 2-3 minútky pleť. Super je, že tento peeling môžete používať ráno, večer. Naozaj to mám na livke odskúšané, keď to používa, ona to inak mieša do čistenia. Ja si to miešam do čistiacich krémov, je to pecka. Do Naturali čistenia si to namieša, ja do Repair čistenia, do 3D čistiaceho krému, čiže buď to viete aj takto používať, alebo vyčistíte pleť,
dáte na dlaň ruky, dáte tam vodu a vypilingujete, zmiete. Alebo najlepší účinok, čo som aj minule skúšala, zmiešate to s naturali olejčekom, dáte tam vodu, vypilingujete a necháte pôsobiť tak dlho, ako znesiete. Ono vás to štípkať nebude, to je veľmi príjemné. 30 minút, hodinku, ľudská Ďurčeková nás to učila, nechajte to dámy pôsobiť. Taký detox na pleti to urobí. Ja vám poviem o tomto peelingu viacej. Veľmi, veľmi hydratuje, to sme nevedeli možno. Je bez parabénov, takisto ako všetky produkty z rady Naturali. Bez parabénov, bez syntetických voní, bez umelých farbív, bez sulfátov, silikónov, bez minerálnych olejov, bez alkoholu. A je tu ricinový olej vo forme voskových guličiek, čiže tu budete také malé guličky vidieť, aj cítiť. A oni sa vlastne tou masážou rozpúšťajú na pleti, zjemňuje jazvičky, pigmentové škvrny, hydratuje. Je tam aj kyselina citrónová, ktorá je tiež na pigmentové škvrny. Odstraňuje nadbytočný mas, čiže výborný fakt aj na aknóznu pleť, pretože akné, tvorí sa veľa mazu, upchávajú sa pory, zapaľuje sa to tam. Potom je tam mastenec, ktorý upokojuje citlivú pokožku. Potom je tam rýžový škrob, ktorý dá pokožke matný vzhľad a povrch. A potom je tam jedlá soda bikarbonát, to, čo som už vravila, že vám to začne krásne sypieť a syčať. A je to fakt, že také zaujímavé, robí detox na pleti a vybieli pigmentové škvrny. Krásne tú pleť rozžiari, zjednotí, dohydratuje. Vyskúšajte Naturali Peeling. No a potom tu mám ešte hydratačné tonikum a už ostatné produkty si necháme na budúce. Hydratačné tonikum a k tomu by som si tiež mohla zobrať produktový list, aby som na niečo nezabudla. Prvá vec, ktorá vás očarí, že nádherne vonia. Krásne vonia. Hydratačné tonikum ja používam odkedy som prišla do Mary Kay. Jednak je protivrázkové, čiže má protivrázkové zložky. Ale ak máte ten pocit niekedy, že vyčistíte pleť a cítite, že pleť vám pne, až proste fakt je to nepríjemné, tak to tonikum urobí to, že tú pleť dohydratuje, dočistí, dozatvára pory a prestane to pnutie. Je ozvláštnené tým, že obsahuje niacin-amid, ktorý lieči pleť. To znamená, že je výborné, aj keď máte také šupinky, krupička, keď sa robí. Na akné, na rozaceu je tonikum perfektné, čo je ďalší produkt na rozaceu. A s tým, že vyrovnáva pH našej pokožky, to je veľmi dôležité. Pokožka je lepšie pripravená na nanesenie séra, krémov, pleť je jemnejšia, zatvára pory, to sme si povedali, ukľudní. No a dokonca sa dá, nemám tu taký rozprašovač, ale ja ho mám v rozprašovači, čiže ráno ten rozprašovač maličky si viete aj vtedy v Pepku kúpiť, tam to naliať, nosí to aj so sebou v kabelke, dokonca v lete, je to super, aj dekol si s tým nastriekať, ale ja ráno ho používam v rozprašovači, čiže vyčistím si pleť a dám hneď tonikum a potom idú super séra na rozprašovač. Alebo to viete urobiť tak, že na dlaň ruky nakvapkáte a povtláčate poriadne do tej pleti, tak by sa malo to tonikum aj oficiálne používať, aj vlastne povtláčať do krku, do dekoltu. A večer to robím tak, že vyžmýkam tampón, navlhčím si ho, vyžmýkam, nakvapkám na tampón a prejdem si po celej pleti, pretože ono vám krásne ešte dočistí tú pokožku. Čiže naozaj odporúčam vrelo tonikum, ktoré ešte aj glycerín obsahuje dokonca, viaže vodu v pleti a tým veľmi, veľmi hydratuje pleť. Inak je výborné aj na pigmentové škvrny. A ešte ďalšia vec, je tam výťažok z plodov austrálskeho stromu Kakadu Plum, čiže zase veľa C-čka. S tým, že stimuluje tvorbu kolagénu, takže protifrázkový efekt, pôsobí antioxidačne, detoxikuje a zlepšuje elasticitu krvných ciev, čím pôsobí proti rozširovaniu žiliek, čiže tiež je perfektné na červené žilky. Takže toto sme chceli počuť. Hydratácia, červené žilky, zatvorenie pórov, prestane pnutie pleti. Vynikajúci produkt. Čiže dámy, zhrňme. Hydratačná gelová maska, vynikajúca pre každú jednu z nás. Luxusné biocelulózové liftingové masky, dvojkrokové masky, ktoré majú podobný účinok, Janka Kramarová, ahoj, podobný účinok ako biocelulózové masky, vynikajúce sú. A potom sme si vraveli o toniku účinky a Naturali Peeling, aby som nezabudla. Tento si určite dámy doprajte, pretože je fakt vynikajúci a možno málo o ňom vravíme. No,
Na dnes, dievčatá, všetko. Zajtra sa vám opäť prihlásim, zajtra budeme prechádzať ďalšie produkty, ktoré som si ešte pre vás pripravila. A zajtra je piatok, tak sa nachystajte, že zajtra si urobíme nejaký Black Friday, tak pozrite sa potom na moje ponuky, ktoré dám do skupiny. Budú to výnimočné ponuky opäť, no a verím tomu, že sa vám budú páčiť. Takže vám prajem nádherný a krásny deň. Majte sa pekne a hydratujme a starajme sa o tú pleť. Ahojte.